Petr i Pavel. Ja vás tu srdečne vítam a mám radosť. Mám radosť, že ste všetci prijali pozvanie od Michala Burzu. Je to samozrejme spomienka smutná, pretože pred presne 45 rokmi opustil tento svet pán Jiří Bursa, Michalov otec. Výborný pretekár, mnohí z vás si ho pamätáte a určite si ho pamätáte nielen ako výborného pretekára, ale ako skvelého parťaka a človeka. A ja som rád, že Michal nezabudol, tak ako aj vy, a že sme sa tu dnes mohli stretnúť práve pri príležitosti odhalenia pamätníka na tohto jedinečného muža. A o tom, že bol jedinečný muž, je, myslím, že jednoznačne svedčí aj to, že Michal, jeho syn, kráčal v jeho šľapajách a Michala poznáte už, myslím, že úplne všetci a môžeme potvrdiť, že je to pravda. Ďakujem. Ja som hrozne rád, ani som neočekával, že tolik lidí dorazí z různých koutů republiky. Máte to daleko, není to jednoduchý cestovat v tomhle horku. Opravdu já smekám a moc jsem šťastný i za tátu, že jste přijeli a přijali vlastně to pozvání na odhalení jeho památníku v podstatě v den 45 let, kdy se mu to tady odstalo, přihodilo. Děkuju zároveň Maroši Slovákovi, který bohužel teda odjel na dovolenou, rodinnou dovolenou do Chorvatska, nemohl se účastnit, ale byl to ten člověk, který mi nejvíc i pomohl tady s tím. My jsme se tu sešli, vlastně je to zhruba 2,5 roku, řekli jsme si zhruba v kostce, jak na to půjdeme a samozřejmě nebýt Maroše, a protože on je odsud, bylo by to pro mě hrozně komplikovaný a ta cesta by byla asi daleko těžší, než byla takhle. Zároveň bych chtěl poděkovat panu viceprimátorovi Mašlonkovi, který nám v podstatě pomohl. Město nám poskytlo plochu, myslím, nádhernou plochu. Tady v tom prostředí je to exkluzivní místo na takovou to věc a opravdu ještě jednou díky vám. A možná bychom rádi slyšeli pár slov pana ex-primátora. Více primátor. Zatím ne. Dobrý. No, áno, tá myšlienka sa rodila tu pred niekoľkými rokmi. Ja som sa k nej dostal tak, že prišla nejaká písomná požiadavka, návrh teda, či by mesto vedelo byť nejak nápomocné, aby sme mohli si uctiť nielen vlastne pána Burzu, vášho otca, ktorý v podstate bol vynikajúci pretekár, člen československého týmu, ale aj vlastne ľudí, ktorí skutočne nejakým spôsobom, či už v rôznych súvislostiach, prišli o život v rámci Podjavorinského okruhu. Ja síce nie som novomešťan, ale
tento podjavorinský okruh som vnímal. Keď si zoberieme takú históriu, tak vlastne môžeme to rozdeliť na dve také časti, tú nejakú pôvodnú od roku 52, myslím, že do roku 81, kedy aj ten okruh sa tak hoci ako tvárnil krátkými traťami cez mesto a potom následne dlhšími, kde práve pri tej dlhšej trati vlastne došlo ku tragédii v 75. roku, ako ste spomínali. A potom v roku 2001 prišla vlastne zase ponuka, taká myšlienka od pána Horváta, že mohli by sme organizovať v rámci Nového mesta nad Váhom aj ďalšie podujatie, ktoré takisto by pokračovalo v tradícii podjavorinského okruhu, ale boli to oldtimery a sajtky, takže mesto sa do toho pustilo, to je spolupráce a vlastne od 2001 až do roku 2012, kedy človek pri akomkoľvek dobrom úmysle, nech sa čokoľvek deje, dobrý úmysel, ale proste je to život a aj s dobrými úmyslami, s dobrou prácou môžu prísť veci, ktoré nevie ovplyvniť, aj pri zabezpečení všetkých možných zabezpečení technických, bezpečnostných. Sme ľudia, chceme veľakrát vidieť podstatne viac, ako sa dá, podľa toho sa veľakrát aj správame, ale proste nevieme to úplne ovplyvniť a tak prišla tá ďalšia myšlienka, že teda uctiť si pamiatku aj tých ľudí, ktorí zrovna v roku 2012 máme dve obete vlastne podjavorinského okruhu, vtedy bol posledný ročník bohužiaľ, pretože vtedy sa odohrala taká ďalšia väčšia tragédia tu v meste. A preto sme tu, aby sme si tak aj zaspomínali, čo všetko vlastne, čím mesto bolo povestné, že skutočne či už tá prvá etapa, kedy to bolo súčasť vlastne Československého pohára, alebo potom neskôr, kde chodili československé špičky, alebo potom neskôr v rámci tej druhej etapy, kedy to bolo súčasťou Európskeho pohára, že ak sa dobre pamätám. Takže skutočne Nové mesto bolo týmto povestné. Poslední fotka vlastně z posledního kola měla být údajně, který projel. A tohle je fotka ze startu. Tady, všechno tady. Tyhle fotky jsou přímo. Takže tak. Tam je Vafil. Vlevo, jemu to pošlu. Je to fotili pek toho. Úplně jednoduchý, v podstatě myslím si, že od syna je to i povinnost otci něco, aby tady po něm zůstalo, odvlášť, když teda byl nějaký československý špičce tenkrát a se stalo to, co se stalo, takže říkám, je to asi 3 roky zpátky, co jsme se tu potkali s Marošem, s Martinem Sotným, no a slovo dalo slovo a za téměř 3 roky nebo 2,5 roku to tady stojí a myslím, že se to podařilo. Přišli zajímaví lidi, myslím si, že tolik titulů mistrů republiky jen tak se nesejde a jsem za to moc rád a myslím, že se to i podařilo. Thank you.
Spomínam, ale rešpekt som mal tu veľký. Nie, že by som sa bal, ale mal som taký nepríjemný pocit, keď pršať začalo a tak. To bolo nebezpečný okruh. 3,5 som vyhral 5 rokov, to som ani nevedel. Len Český Budejovice na letisku sme boli a v rozhlase zrazu hlásateľ hovorí, že Balaš Peter, že v 3,5, že jediný, ktorý vyhral všetky závody 5 rokov. Ani raz som nevypadol, všetky závody 3,5 som vyhral. Ve 2,73 jsem jezdil na ty Yamaze chvíli první, no ale pak mě předjel Bohuš, ale jsem najel zrovna za ním, na kole. Tak já jsem si na něho nemohl zaradit, tak jsem si zaradil až třetí. A v posledním kole, tak jak já ta rovina, tak je taková levá a hned pravá. Tak se mi podařilo v té levé se dostat vedle něj, či do ty pravé už jsem měl první. Takže jsem dojel druhý a jsem na hranu přišel a povídal mi, že po druhé se na mě vykašle, ale on to myslel veselně. No, hodně. Tady jsem byl poměrně úspěšný. Tady jsem stál tak 15x nevidně asi. 7x jsem vyhrál. Já si synka jim to strašně rád, protože to tady tak docela sedělo, jako tak a líbilo se mi tady. Teď ti lidi tomu rozumějí ten závod, tak tady byli dvě bandy a prostě bylo tak vždycky tam. Já jsem tady rád jezdil. Tak konkrétně mám také, že jsem mal Ravo, Šupatko. A nemal som možnosť mať techniku dajakú a som nemal originálnu gumu, ale len normálnu, jak hadicu odrezanú. A na tej dlhej rovine mi vypadol karburátor a ja, taký blbec som bol, že som si držal karburátor a som išiel po rovine. Keď sa to bolo zadrelo, tak... Tak no, závody dobrý, no, ke konci to zdar, ahoj, ahoj, čau, čau. Akorát ta trať byla špatná ke konci, to tak klouzalo. Den předtím, pamatuju akorát, jak to tady klouzalo. Na rovině. A mám fotky, 3 fotky dezadu, jak jsem tady se bomžinkil. Klouzalo to hrozně. Jednou jsem spadl tam v tom vracáku. A to já jsem dojel třetí. To už je moc No já už jsem tu nechodil, tě je to staré, když jsem 82. došel z vojny akurát. Prestalo to tu v druhom a som išiel potom už len veterány a celkom sa mi ľúbilo na námestí. Doma je to vždycky dobré.